Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. A sme späť, však áno. Dnes sme Dobrý tu štyria. Norbert, štúdiu 54, Katarína Burdy. Tu Dobrý štúdiu deň. Juch, aj spolu so mnou a na linke pán inžinier Rudolf Huliak. Dobrý deň, pán. No, čo si myslíš, čo bude? Keď teraz sedíš na riti, a už ašak, hádam to, Hirman s Matovičom vyrieši, však slúbili zastropovanie. A Veronika Remišová povedala, Veronika Remišová povedala, však aj 1,5 miliardy eur príde z tých eurofondov, čo sme nevyčerpali. Tak a teraz sa spýtam, keď vám politici sľubujú, že vás prevedú touto krízou presne takou istou, ako bola pandémia. Čo budeme mať? Tepelnú lotériu? Že sa bude žrebovať? Kto dostane? 1 megawatt hodiny? Alebo kubík plynu? Ako nás prevedú? Čo? Budú merať teplotu v bytoch, aby si náhodou neprekročil? Čo budú robiť? Budú povinne testovať, že máš dobre teplý sveter? A keď nemáš dobre teplý sveter, tak nebudeš môcť ísť na nákup len pre základné potraviny? Alebo budeme dôchodcov vyháňať do nejakých hál, kde sa bude kúriť, tak ako navrhovali v Nemecku, a tam sa budú môcť ísť zohriať? Chlapi, poďme si povedať, čo s tým, lebo s tým sa dá robiť jedna vec. Máme tu 29. komunálne voľby. A teraz toto všetko, čo sme si porozprávali, bude strašne záležať od úradníkov, ktorí nastúpia na miesta. Starostov obcí, primátorov, županov. A samozrejme poslaneckých zborov okolo nich. Pretože títo ľudia budú priamo dbať na dodržiavanie tých legislatívnych nezmyslov. Mám pred sebou opatrenia na zníženie spotreby energii ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Ak chcete, môžem vám to poslať hneď teraz. 15% zníženie v budovách od 1. októbra 2019 až 30 jednotliví vedúci oddelení a odborov zabezpečia. Viete, čo to je znížiť spotrebu energie vo vykurovacej sezóne o 15%? Toto si nikto neuvedomuje. Viete, čo robia na okresných úradoch vo zvolenie na úrade práce a daňovom úrade? Posťahovali všetkým z kancelárií tie ohrievače, ktoré mali pod nohami ženy, posťahovali rýchlovarné kanvice zo všetkých komplet kancelárií, posťahovali mikrovlnky, ktoré mali ľudia v kancelárii. Viete, čo spravili? Oni im dali na chodbu jednu mikrovlnku, jednu rýchlovarnú kanvicu, jednu veľkú chladničku. Toto ide Imre Veren s 2-kilowattovým odberom, aj jedno, aj druhé, aj tretie, od rana sa to nezastaví počas 8,5 hodinovej pracovnej doby. Všetci zamestnanci stoja v rade, aby si ohriali jesť. Mikrovlnka sa nezastaví. Viete si predstaviť, keď futruje mikrovlnka 8,5 hodiny s 2 kW a rýchlovarná kanvica deto. Čiže úradníci iné nerobia, neslúžia občanom tohto štátu, ale stoja v rade, aby si ohriali kávu alebo jedenie. Povedzte mi, do akej debility, stupidity sa dostávame z titulu celkového organizovania štátnej správy a všetko, čo s tým súvisí. A vy si idete zvoliť teraz ľudí, ktorí toto idú zabezpečovať. Namiesto toho, aby vytvorili de facto štát v štáte, pretože je tu cez všeobecne záväzné nariadenia možnosť zastať sa obyvateľov obci, kraja, mesta a vzbúriť sa z titulu štátnych úradníkov, pretože ak tu poklesne životná úroveň alebo pohodlie života, je to v zákone. A toto je tiež zmyslom toho dopisu otvoreného. Je to jasne napísané, že jednotliví funkcionári volení z titulu mandátu voleného človeka dokážu zasiahnuť voči štátu takýmto spôsobom. A keď sa dajú dokopy 20, 30, 50 v rámci Slovenska, ale to musia byť samozrejme normálni ľudia, nie zvolení liberálmi alebo progresívcami, ktorí len poplatne zrazia pety a budú ako psíky počúvať, čo im z vrchu príde za príkaz, akým spôsobom majú výrazne zasiahnuť do našich životov, tak títo ľudia sa vedia z titulu mandátnych osôb postaviť a ísť do Národnej rady, po prípade na príslušné ministerstva, apelovať na vládu, na ministra, na Národnú radu a vyvolať tlak, aj čo sa týka médií, všetko. Toto si treba uvedomiť. A treba si uvedomiť, že kto nepríde na tie komunálne voľby voliť, tak sa na tom výrazne podieľa, že si ten štát naháme ukradnúť pomedzi prsty.
a rozobrať komplet celý unblock. Ale tí liberáli, progresívci a ten marazmus, ktorý to tu dopustil, tam bude nastúpený do nohy. Lebo keď si vezmete, keď niekto pôvodne zamestnával na kraji 150 ľudí a je tam teraz 550, tak tam nie sú normálni ľudia. To sú práve tí progresívci, tí liberáli a tá banda, ktorá sa naučila zneužívať tento systém, ktorý tu zaviedli na Slovensku za posledné 2 roky. Toto si treba v tých hlavách uvedomiť a do jedného nastúpiť k tým urnám. Do jedného, pretože to odnesiete, viete na čom? Na vlastných peňaženkách. Lebo ak si niekto myslí, že Matovič zobral 618 miliónov z miliardového rozpočtu, to znamená 2/3 samosprávam len tak, tak to nie je v rámci toho, že dal balíček rodinám. Vypočítané je, že ten balíček v rodinách bude každú rodinu stáť 150 eur navyše. Navyše. Pretože zachovať základné životné funkcie štátnej správy z titulu školstva, zdravotníctva, postarať sa o seniorov a dopravu, ktorá je dôležitá z toho hľadiska, aby sme sa dokázali dopraviť do práce, tak toto v konečnom dôsledku bez tých 618 miliónov, ktoré zobral zo samosprávy, niekto musí zaplatiť. Ak raz platím dane a budem naivne zotrvávať v tom, že keď sa na tom nebudem podierať, tie dane sa mi nezvýšia, alebo sa nebudem ďalej tou peňaženkou na tom podierať, tak sú ľudia na omyle. Pretože niekto to zaplatiť musí, ak chceme mať zdravotníctvo zachované, ak chceme mať domovy sociálnych a zdravotných služieb zachované, ak sa chceme postarať o ťažko zdravotne telesne postihnutých, ak chceme zabezpečiť dopravu v jednotlivých samosprávach, veď toto musí niekto zaplatiť a Matovič to nie je. Čiže ak ich naháme s týmto šafáriť ďalej a títo volení mandátmi poverení ľudia nás nebudú zastupovať a nepôjdu sa za nás doslovne a do písmena byť do Bratislavy, tak sme skončili. A budeme prichádzať o tie strechy nad hlavou a budeme prichádzať o všetko, čo máme. Ľudia, toto je boj posledný o vlastný život. Pamätajte sa, haló. Už to nie je sranda, tu už prešla všetka sranda totiž to na Slovensku. Počúvate Rádio Infovojna.